Hľadáte spôsob alebo cestu, ktorá by vám pomohla lepšie pochopiť evanjelium? V takom prípade vám odporúčam knihu Aj rozumieš, čo čítaš. Jedná sa už o tretiu knihu z tejto série biblických komentárov. Tentokrát sa kniha venuje evanjeliu, ktoré budeme počúvať počas liturgického roku A. Opäť nájdete na konci každého textu QR kód, ktorý keď si načítate, tak sa vám zobrazí videokomentár, ktorý si môžete pozrieť alebo vypočuť. Biblické komentáre sa snažia veľmi jednoduchým a priateľným spôsobom vysvetliť historický kontext, jazyk, myslenie, kultúru tej doby, kedy boli evanjelia napísané. A tak mám nádej, že práve táto kniha bude tým spôsobom a cestou, ktorá vám pomôže lepšie porozumieť evanjeliu. Knihu Aj rozumieš, čo čítaš pre liturgický rok A si môžete zakúpiť na e-shope zachej.sk.